sa nie? Áno, trafila si. Trafila som? Áno. A čo mne poviete? Vedľa. Vedľa. Sa nefajce šeta hudba. Hore strieľaš. Nižšie. Nižšie, zase vedľa. Babi. Nižší. A to nedobrý pištol. Nižšie, babi, ešte nižšie. Nižšie. Tak. Stále na dosku strelíš. Jak na dosku, tá však... Dolu zamier, dolu, tak, hej, tak. No, trafila si dosku, ešte trošku nižšie. A už není. Došli náboje. Nie sú náboje. Aké máš z toho pocity? Jasne. Babi, ty čo nešli žandarka? Babi, čo nešli žandarka? Ja som naštúľa na dosku, nie? A už umar to. Plán. Od strachu. A poď švichu.